Zdartujem vás pri ďalšom videu. Dneska je to druhé video za tento deň, je to výborné. A máme tu battle flipy nové, lenže sú to Lego flipy. A proste sa to takto hádže a musíte dať takto, je to dosť ľahké. No. Takže tak, základ musí byť taký, že tuto dole musíte mať takúto kocku. Ale potom musíte mať toto, kocky legové. A druhé poschodie musí byť o polovičku menšie, tretie o ďalšiu polovičku menšie a tak. Vidíte, 4, polovička je 2 a z 2 je polovička 1. Potom tu máme aj menšiu fľašku pre takých núbakov, alebo pre také malé detičky. Raz, 2, polovička z 2 je 1. Takže môžeme si ukázať. Proste takto to iba hádžete, je to dosť ľahké, ak to viete. Vidíte, battle flip, podaril sa. Vlastne Lego flip. Kamaráď! Ja som dal na štupel! Čože? To sa mi ešte nestalo! Na takýto malinký štuplík! To čo je? Takže tak, nové battle flipy. Toto si inak nevšimajte, to som... Keď som bol malý, som si kreslil Pokémonov. Ty brďo, ja som dal na štupel. A je to taká malá fľaška, toto môžete vidieť, že to je dno. Tu je štupel, vyskúšame toto na štupel dať. No, to sa ani nedá, to je moc veľká. Čím väčšia, tým sa to ťažšie robí, lebo vidíte, takáto malinká, to dám hneď. Vidíte, na štupel, ty brďo. Už sa to tam krútilo. Dobre, dal som to. Takže tak, je to dosť dobré, tie battle flipy. No, vlastne sú to Lego flipy. Určite si postavte takýto domček, fľašku, lebo ja väčšinou z Lega stávam iba domčeky. Nebolo to na štupli? Ne, nebolo. Takže tak, ak sa vám toto video páčilo, určite si postavte tieto fľašky. Určite hoďte like, koment, nezabudnite na odber. Budem veľmi rád, ak toto video presiahne pár desiatok lajkov, stačí 10. Takže tak, ďalšie video bude vlog alebo let's play. Dovidenia!